OnePlus 9, čo je vlastne taký názov, ktorý mi nesedí, pretože prvá polovica je po anglicky, druhá po slovensky, OnePlus 9 by to malo byť, je telefón, ktorý má aj bratčeka OnePlus 9 Pro. Toho som už testoval, jeho recenziu si určite pozrite, pretože tam sú všetky možné postrehy. Túto rovnú, lacnejšiu verziu, verziu lacnejšiu o 200 eur, bez privlastku Pro, som testoval následne. Je to telefón, ktorý sa mi veľmi páči. A vadí mi na ňom vlastne jedna jediná vec, že nie je kompaktnejší. Sú tu jednoducho dva telefóny, ktoré sú podobne veľké. Rovnako hrubé, rovnako široké, akurát výška je v tomto prípade trošku nižšia, o 3 mm. A hmotnosť o 7 gramov menšia. To je málo. Predsa len by som čakal dva rozdielne telefóny. Niečo ako iPhone 12 a potom 12 mini. To sú naozaj odlišné telefóny, pričom výkonovo rovnaké. Aj fotoaparát, všetko fajn, super ale každý si vyberie veľkosť, ktorá mu vyhovuje. Pri OnePlus nemáte na výber. Jednoducho, stále sú to lopaty, v tomto prípade 6,55 palca alebo 6,6 palca. OnePlus 9 Pro je 6,7 palcový telefón, takže o trošku väčší. Má zahnutý displej, tento má rovný. Máme tu Always On funkciu, to znamená, keď napríklad mi príde nejaká správa, je to, nazýva sa to ambientné zobrazenie, tak sa to pekne rozsvieti, to sa mi veľmi páči. Potom tu môže svetiť aj neustále nejaký čas. Ja to mám po ťuknutí, takže aktuálny čas, dátum, stav batérie a ikony notifikácií. No a samozrejme čítačka odločkou prstov, ktorá je blesková. Žiadna mi nefunguje tak, ako na OnePlus telefónoch. Mne sa to veľmi páči, takže priložím prst a funguje to. A ešte jedna novinka. Keď tam ten prst podržím, tak sa ten telefon odomkne, ale potom si môžem vybrať jednu z mojich skratiek. Takže tu som si dal novú udalosť do kalendára, tu som dal fotoaparát, na ďalšiu pozíciu vytvoriť nový časovač a objavy tohto týždňa to je zo Spotify Discover Weekly. Výborné skratky, určite odporúčam vyskúšať. Čo prináša, alebo aké obmedzenia prináša OnePlus 9 oproti verzii Pro? Nie je certifikovanie vodeodolný, neponúka certifikáciu IP68, ale na tomto šupličku, kde sú dve SIM karty, kde je priestor na dve nano SIM karty, je tesnenie, takže ten telefon určite je odolný voči nejakému ošplechnutiu vodou alebo takému niečomu, akurát to nie je certifikované. Zrejme by som to nepoužil na točenie nejakých, nejakých videí pod vodou, ktoré mám osobne rád. Potom tu máme teda Kratšie rozmery, rovný, iba Full HD display, teda už nie nejakých 4,6 milióna pixelov, ale len 2,6 milióna pixelov na tom displeji, stále je to dostatok. Obmedziť sa ešte musíme aj v zoomovaní, teda máme tu dva fotoaparáty, jeden hlavný, 48 megapixelový, veľmi slušný, potom širokouhlý, 50 megapixelový, parádny, a potom tu máme taký pomocný čierno nevieme na čo, ale chýba tu ten približujúci. Na OnePlus 9 Pro približuje ten fotoaparát 3,3 krát a je tam 8-megapixelový snímač. Poviem vám pravdu, skúšal som normálne približovať, lebo tá ponuka toho fotoaparátu je úplne rovnaká, to znamená máme tu aj oddelenie, máme tu normálny fotoaparát 1X a potom tu máme samozrejme aj dvojnásobné približenie, ktoré využíva ten jemný snímač. A úplne to stačí. Porovnával som dokonca aj približené video, 8x približené video na OnePlus 9 a 9 Pro. Bol tam malý rozdiel, akurát pri tom Pročku bola lepšia stabilizácia toho videa približeného. Ak chcete točiť veľa približených vecí, ok, kúpte si Pro verziu, bude to mať asi nejaký malý prínos, ale nie je to nič svetoborné. Takže fotoaparát stále neponúka 16 9 pomer strán, ale všimol som si pri zázname videa, že tu máme dynamické video HDR. Toto sa ešte ani teraz v softveri 9 Pro nenachádza, ale určite to je iba otázka času. Takže HDR video, potom 30 fps alebo 60 fps, to si môžete vybrať. A potom rozlíšenie. No nemáme tu, nemáme tu inak, vidíte? 4K 120 fps. To pro verzia ponúka, tuto ju nevidím. Máme možnosť nahrávať aj 8K video, no a samozrejme, keď napríklad zvolíte 4K 60fps, čo je taký, taká referencia, taký štandard dnes toho najlepšieho, tak máte obmedzenie na 5 minút. To je dosť veľký prúser, pretože všetky vlajkové lode konkurenčné to neobmedzujú, či už je to nejaká S21 od Samsungu, alebo nejaký iPhone 12. Tam jednoducho točíte 4K 60fps video, určite aj 6 minút a viac. Fotoaparáty inak teda to isté ako vo verzii Pro. Tam je všetko v recenzii spomenuté. Nechcem sa opakovať. Stále musím upozorniť na oranžovú takú vyblednutú červenú farbu. Spúšte fotografie a video tam môže to úplne červené. No, mne to trošku prekáža, pretože ma to míli. Veľmi sa mi páči, to zopakujem, ten širokouhly, ultraširokouhly fotoaparát je nádherný. Tá súdkovitosť na ňom je minimálna, neviem ako to urobili. Farby sa mi páčia, tie ladil Hazelblad, tu je aj dokonca názov tohoto výrobcu fototechniky, ktorý spolupracoval pri ladení týchto fotografií a tohto fotoaparátu. A keby to bolo 16.9, tak presne tam sú také tie najväčšie zaoblenia a práve preto mám rád ultraširokouhle fotoaparáty, lebo keď fotím do 16.9, tak je tam malá optická vada a ten záber je pôsobivejší. Čím lepšie viete pracovať s kompozíciou a s množstvom objektov na, na fotografii, tým je to v podstate väčšie umenie a to ma práve baví. Fotiť ultraširokouhle snímky, kde je toho veľa a kde si musím dávať pozor dokonca aj na nejakú budovu, čo trčí, aby som neodrezal napríklad z kostola nejakú väžu alebo nejaký strom, nech už mu nechýba nejakých posledných pár listkov. Toto je pre mňa tá zábava fotografická a práve ultraširokáče v mobiloch to umožňujú. Tuto vidíte už takú, taký neduch, typický pre čínske značky. Čuknutím spustíte fotoaparát, po nejakých 30 sekundách ten fotoaparát jednoducho zhasne a čaká na ťuknutie. Toto je dosť otravné. No a ešte musím spomenúť, že tu máme 4500 batériu, to je rovnako ako vo, v verzii Pro. Nabijete ju dodávanou nabíjačkou, 65W technológiou, je to namakané za pol hodiny ráno. No zkrátka, toto je, to sú prvé telefóny, ktoré som nenabíjal cez noc, ale ráno, keď som stál, tak som ich dal na nabíjačku a o pol hodiny už boli na 100%, aj keď bateria bola vybita na 10%. No ale v balení už, teda v balení, balení nič, jednoducho, nemáme tu už e, takéto rýchle bezrotové nabíjanie. Takže keď chcete nabíjať bezrotovo tento telefón, bude to len nejakých 10W, bude to pomalé. Funguje to, ale napríklad cez noc, keď máte takéto riešenie na stoliku nočnom, že tam máte bezrotovú nabíjačku zabudovanú, bez kablíkov všetko a položíte na to ten telefón, tak sa samozrejme cez noc nabije, ale cez deň to nie je žiadna sláva, určite by som používal káblové nabíjanie. V balení sa nachádza ešte aj takýto priesvitný obal, pričom v balení verzie Pro je taký sivý, môžem vám ho ukázať, je to dosť rozdiel, podľa mňa ten sivý je oveľa krajší o verzii Pro. A tieto priesvitné priehľadné a bezfarebné hlavne púzdra, väčšinou zo žotnú počase, takže na to pozor, tá sivá by sa mi páčila viac. Čo sa týka hardwareu, tak toto je taká, taký fialový oteň z striebornej verzie, dajme tomu. Verzia 9 Pro, tu som má v striebornej, tá sa mi páčila viac. Ale aj tak by som si kúpil nejakú matnú a dal by som mu do obalu. Hore to isté, objektívy vystupujú úplne rovnako, hrúbka telefonov je úplne rovnaká, aj celé sa to drží podobne. Batéria vraj bola rozdelená na dve časti, na dva články, aby sa to aj lepšie rýchlo nabíjalo. No, neviem, nerozoberal som to. Máme tu stále ten posuvník tichého režimu, ktorý má tri polohy, teda tichý, vibrácie a zvonenie. Môžete si to samozrejme prispôsobiť, vypínač, no a na druhej strane regulácia hlasitosti. Pri tom testovaní 9 Pro som si to ani tak nevšimol, ale tu sa mi opäť, podobne ako pri OnePlus Nord, tam som to myslím, že spomínal v recenzii, stávalo, že som pri vypídaní displeja, môžem vám to ukázať, pri vypídaní displeja občas na stole stlačil na druhej strane, keď som sa zapieral druhým prstom, stlačil hlasitosť nadol a vytvoril screenshot. Tieto OnePlus telefóny sú mega rýchle, dokonca aj screenshoty, hneď to odfotí, nádhera, na screenshotoch častokrát vidíte, aký tá telefon môže byť spomalený, ale aj tak je to otravné, spomaluje to, zdržuje to a niekedy idem iba od telefónu, že zhasnem displej a utekám a vlastne zhasnem a iba si tak už len dovyslím, že ono to nezhaslo, vlastne urobilo to screenshot, musím sa vrátiť. Takže ja by som samozrejme hlasy to zdal hneď na jednu stranu s vypínačom a so všetkým a aj keď to dávam do držiaku, tak by som, tak by som to samozrejme vedel všetko odhadnúť a nemusel by som dávať pozor na dve strany. Samozrejme, keď máte všetko na dvoch stranách, môže to byť vyššie a môže byť e, ten telefón v podstate dole e, použiteľný v držiaku lepšie, ale tomu tak nie je, pretože tá hlasitosť, tá regulácia hlasitosti je nízko. Takisto vypínač je relatívne nízko. Samozrejme, dobre, však aspoň to dočiahnem, ale celé mi to príde neúplne šťastné. Viacero recenzentov spomínalo aj to, že keď e, odomíkate otlačkom prsta, tak je to príliš nízko. Ja som tento problém nemal. Ja mám asi všeobecne menšie prsty a nevadí mi to. Ale mnohí by chceli tú čítačku odlačkov v displeji trošku vyššie. Ja som rád, že je rýchla. Fólia je opäť na displeji. Táto je nalepená rovno. Na, tom, na tej verzii Pro som sa stiažoval, že to bolo trošku na šikmo. Stále tá hraná folie prekáža. Mohlo to byť až úplne po okraje, neviem. Ale keď to máte v obale, je vám to úplne samozrejme jedno. USB-C konektor a stereo reprodukcia zvukov I rovnako ako na verzii Pro. Tie starého repráky sú veľmi, veľmi slušné. Normálne sa už vedia porovnávať s najlepšími iPhonemi alebo s najlepšími Samsungmi. To je dobré, z toho sa teším. No a to je asi z hardwareu všetko. Keby bol kompaktnejší ten telefon, beriem všetkými desiatimi. Ak by som sa spomenul, čo všetko ten telefon neponúka, tak je to určite LED dioda, ktorá by ma potešila. Samozrejme je tu ten Always on Display a môžete si zapnúť všetko v nastaveniach ambientného zobrazenia. Myslím, že v časti Display, v nastaveniach, takže obrazovka, AAA, Ambient Display. A tuto môžete napríklad zobrazovať po zodvihnutí telefónu všetky tie notifikácie, všetko sa to môže rozsvietiť. Alebo dotykom obrazovky skúsite zobrazte, neviem, to je taký čudný preklad. Potom môže byť aj vždy zapnuté to ambientné zobrazenie, samozrejme v nejakom rozvrhu alebo celý deň to som zapnuté nemal. A celkovo môžem povedať, že som vypol 120 Hz displej, zapol som len 60 Hz obnovovaciu frekvenciu. Full HD rozlišenie som samozrejme podnechal, tam sa znižiť nedá. Vypol som Always On, vypol som 5G, -čko. ani som nepoužíval smart hodinky, ale ten, tam je minimálny vplyv na, na výdrž. Ten telefon vydržal asi 4 hodiny cez deň aktívneho používania, bavíme sa o navigácii, Facebooku a naozaj takých tých náročných aplikáciách. Aj YouTube som pozeral asi hodinu. No a ostávalo mi ešte 50% batérie. Takže môžem povedať, že tá výdrž je veľmi slušná a napríklad v prípade verzie Pro už sa ako keby, už ako keby vypínam funkcie, za ktoré som si priplatil, ale tu ešte mi to príde také normálnejšie. To znamená, že 120 Hz displej tam nebude veľký vplyv na batériu, pretože to je dynamické prispôsobenie toho obnovovania. Takže to môže byť aj jeden krát za sekundu obnovené, keď netreba ukazovať nič nové. Takže, ale používal som 60, chcel som vyskúšať, či to bude žrať menej. Aj to tak bolo, tomu tak bolo. Kalibrácia displeja, výborná vec. Ja som si hneď dal rozšírené a široký farebný rozsah AMOLED a dal som to do farby. Mne sa nepáčia tie teplé displeje, keď sa potom pozrieme na IPS-kový displej mojho iPhone 8 Plus, tak tam je to pekne chladné, normálne varby vyvážené a nie je také teplé, aby som z toho mal, neviem čo, aký pocit, že sú tam všetci opalení, proste chcem vidieť normálne, reálne farby. Takže aj tuto väčšinu na AMOLEDových displejoch nastavujem chladnejšie farby. Chcem vám ešte ukázať časť oznámenia, pretože aplikácia a upozornenia. V upozorneniach si môžete všetko možné povypínať. Horná lišta tu vie byť fakt zaplnená notifikáciami, upozoreniami, ktoré možno raz chcete vidieť, ale potom už vlastne nie. Takže zobrazí všetko za posledných 7 dní a môžete si povypínať napríklad SMU Droid nejaké upozornenie na nejaký, nejaký vietor, ma vôbec nezaujíma. Aj tak si pozerám 2 za deň predpoveď počasia napríklad ja. Digitálna rovnováha, opäť mňa to skôr otravuje, že čo kde, ako žere baterku, veď asi to, čo používam, dobre. A podobne spúšťač OnePlus, ten, to je vypnuté. No skrátka, povypínal som túto hodosť. Keď som prechádzal z toho telefónu z OnePlus 9 Pro na tento, menej vybavený, tak som očakával, že pri zapnutí sa mi ponúkne nejaká funkcia, ako je Samsung Smart Switch, ale nebolo tomu tak. Tá bolo normálne, ako pri čistom Androide, prenášanie údajov cez Wi-Fi, cez sieť, cez cloud, cez moje Google služby, to znamená kontakty, posledné hovory, nejaké SMS-ky boli prenesené, ale nie fotky, nie tieto veci, aplikácie tiež, áno, dokonca aj tapeta, ale máme tu pred, predsa, myslím, že úplne dole v systéme nástroje. To bude určite, áno, OnePlus Switch. Tá aplikácia tu je, ale nebola k dispozícii pri zapnutí. Nenúti majú použiť ten výrobca, alebo nemotivuje, neviem prečo. Máme tu teda rýchle spustenie, paralelné aplikácie, aplikácia Locker, no fakt ako chuďovky, ale to už vy dobre viete, že táto nadstavba Oxygen OS je výborná, Môžete si prispôsobiť milión vecí. Ja som napríklad zapol 5x6 ikon na domácej obrazovke, povypínal som všetky tie názvy aplikácií, ktoré poznám. Všetko to máte samozrejme v nastaveniach Home. Tuto viete balíček ikon, rozvrhnutie domovskej obrazovky a tuto môžete zväčšiť tie ikony. To som urobil, dal som najväčšie. Potom môžete skryť názvy aplikácií a teda mriežku z 3x5, to znamená 15 ikon, zväčšiť až na 5x6, čo je 30 ikon naraz. Veľmi mám rád takéto prispôsobenie každý si nájde to svoje. Hornú lištu môžete stiahnuť aj od stredu obrazovky a ja tu mám ten, ten shelf od OnePlus. Nepáči sa mi to, príde mi to úplná vlbosť. Takže ako vidíte, poloha zaparkovania napríklad alebo počítadlo krokov. Neviem, ja by som určite stiahoval od stredu obrazovky hornú lištu, lebo tam prostne nedočiahnem hore a chcem vidieť, čo sa deje. Neviem, či som niečo vynechal, nechcem to úplne teraz podrobne rozprávať, zase 20 minút, pozrite si určite recenziu OnePlus 9 Pro. Mne sa viac páči asi táto lacnejšia verzia, 730 eur za 128 gigovú verziu s 8 gigovou rámkou, je fajn. A 830, iba o 100 eur viac, stojí 12 gigová rámka a 256 gigové úložisko. Ja by som neváhal ani sekundu, investoval by som určite do toho, do tej verzie, do tej, do tej 12 gigovej a 256 gigovej záleží či hovoríte o rámke alebo o úložisku. Pričom musím povedať, že pri OnePlus 9 Pro bol tiež takýto upgrade z rámky 8 GB na 12 a úložisko zo 128 na 256 a musím povedať, že tam bol priplatok, čo som teraz videl, v obchodoch 200 eur. Takže prebádajte obchody, uvidíte koľko čo stojí. Nechcem tu hovoriť do cenovej politiky, pretože toto video možno pozeráte o 2 mesiace, kedy to už všetko bude úplne inak. Telefón sa mi páči, obal mohol byť krajší, CV opäť v balení, nabíjačka v balení namakaná, rýchla aj s tým káblom a celkovo sa mi s týmto telefónom veľmi príjemne fungovalo. Nemám jedinú výhradu. Samozrejme, nemáme tu infraport, nemáme tu FM rádio, nemáme tu množstvo takých vlastností typických. Možno teraz som mal Samsung Galaxy A52, tam boli aj napríklad Audio no to samozrejme tuto nie je. A tá informačná LED by sa mi páčila, veď ona zase niekde v mriežke by vôbec neuškodila. Ale to sú veci, ktoré asi už viete, že ten telefon neponúka. Nedá sa nič robiť. Ani FM rádio, ani infraport, ani Audio ani vodeodolnosť certifikovaná, aj keď nejaká určite áno a telefóna v nejakom, pri nejakom mrholení by som sa určite nebo, neobával urobiť. Toľko odo mňa, majte sa pekne, teším sa na vás v ďalšom videu, v ktorom zase porozprávam niečo o telefóne, ktorý budem používať. Malo by to byť, predpokladám, nejaké Xiaomi, už sa neviem dočkať. A teším sa, že tieto recenzie vyvažujeme rôznymi značkami. Nie je ľahké niekedy sa k tým telefónom dostať tak verím, že oceníte, že som napríklad aj teraz mal tento OnePlus 9 v ruke. Ak ho používate, alebo máte aj 9 Pro, napíšte do komentárov, ako ste s tým spokojní. Veľmi ma poteší, ak máte nejaký OnePlus teraz ako prvý telefón po dlhej dobe, predtým ste mali inú značku, čo hovoríte na tú nadstavbu, pretože podľa mňa si zaslúži pozornosť a naozaj to prispôsobenie Google pekne naľavo od domácej obrazovky, tak ako má byť, napravo samozrejme listovanie od spodu, nedávne, nie nedávne, ale všetky aplikácie, môžete si vypnúť, zakázať históriu a naozaj, keď idem od spodu hore, ovládanie gestami pekne funguje, toto sú už nedávne aplikácie a krok späť samozrejme ťah zo strany, ale môžete si zapnúť aj ovládanie tlačidlami, ak teda patríte do minulého storočia. Majte sa pekne.